Je streda 18. október. Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici a Starej Pazove chytili a zatkli 37-ročného DS kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a predaja omamných látok. Polícia v Starej Pazove pri prehliadke jeho bytu a tiež pri prehliadke ostatných priestorov v príručnej chladničke našla 5 balíkov s okolo 5,1 kilogramami látky, o ktorej sa predpokladá, že ide o amfetamín. DS bol zadržaný na 48 hodín a bude predvedený pred príslušný súd. Ako zverejnil prezident Srbska Aleksandar Vučić, delegácia našej krajiny v Číne podpísala spolu 18 dohôd, čo je podľa neho rekordné množstvo a má to historický význam. Dnes sa prezident zúčastnil na prvej časti fóra pre medzinárodnú spoluprácu a téma dnešného panelu odráža strategickú orientáciu koncepcie rozvoja Číny a jej vodcu, prezidenta Xi Jinpinga, ako pôvodcu iniciatívy, ktorá sa snaží podnietiť užšiu spoluprácu medzi národmi prostredníctvom spoločného úsilia zameraného na riešenie globálnych víziev a pokrok ľudstva. Vučić navštívil dnes aj Čínsky inštitút medzinárodných štúdií, na čele ktorého je bývalá veľvyslankyňa Číny v Belehrade Chen Bo. Honorárny konzul Srbska v Izraeli Aleksandar Nikolič dnes vyhlásil, že veľvyslanectvo Srbska je v Izraeli v kontakte s rodinou 22-ročného muža srbského pôvodu, ktorý bol unesený pri útoku Hamasu na severe Izraela, keď sa zúčastnil na hudobnom festivale. Všetky aspekty sa preverujú. Ako bolo zverejnené, pre vyšetrovanie uneseného mladíka majú veľký význam kontakty s tými, ktorí prežili masaker na tomto festivale. S veľvyslancom Izraela v Srbsku Jachel Vilanom sa dnes stretol predseda Národného zhromaždenia Vladimír Orlič, pričom veľvyslanec detailne vysvetlil, aká je situácia teraz v Izraeli, zdôraznil, že pre Izrael je rešpektovanie medzinárodného verejného práva veľmi dôležité a že jeho krajina nie je v konflikte s palestínskym ľudom, ale s teroristickou organizáciou Hamas a jej ideológiou. Vyzdvihnuté boli aj kroky ohľadom leteckej evakuácie, keď sa vďaka srbskej leteckej spoločnosti z Izraela dostali preč nielen naši občania, ale aj ľudia z iných krajín. Minister financií Siniša Mali a minister zahraničných vecí a obchodu Maďarska Peter Szijjártó v spoločnom vyhlásení zdôraznili, že rozhodnutie Bulharska zaviesť daň z ruského plynu, ktorý je doručovaný cez bulharské územie, je nepriateľským krokom namiereným proti Maďarsku a Srbsku. Takéto nové nariadenie Bulharska ohrozuje bezpečné dodávky energie. Keďže Európska únia neuvalila sankcie na dodávky zemného plynu z Ruska, argument bulharského premiéra je nelogický. Takéto rozhodnutie o dani podkopáva európsku solidaritu a ohrozuje energetickú bezpečnosť členských štátov Európskej únie aj kandidátskych krajín. Servisná informácia týkajúca sa odstávky elektrickej energie. Zajtra 19. októbra v Nových Bánovciach od 12. do 13. hodiny nebudú mať elektrinu užívatelia v uliciach Fruškogorska od čísla 67 a 69 do konca ulice, Jovana Raškoviča, Alska, Lička, ulica Pilota Milenka Pavloviča, Báčka od čísla 31 a 34 do konca ulice a tiež ulica Vuka Karadžiča. Pri príležitosti Svetového dňa boja proti osteoporóze, ktorý sa zaznamenáva 18. októbra, dnes sa v Dome zdravia konala prednáška na túto tému. Prednášala špecialistka všeobecnej medicíny doktorka Xenia Beara, ktorá hovorila aj o chorobe, aj o liečení a prevencii. Ide o chorobu rýchleho úbytku kostného tkaniva, známa je aj pod názvom slabé kosti. Najčastejšie sa objavuje u žien po menopauze, ale zriedkavá nie je ani u mužov. Veľký pozor treba dávať na zlomeniny, ktoré sa pri tejto diagnóze ťažko zrastajú. Dôležité sú preventívne prehliadky a dostatočný prísun vitamínu D a kalcia. Ako povedala riaditeľka Domu zdravia doktorka Svetlana Dudičová, Dom zdravia pripravuje v blízkej budúcnosti aj prednášky na iné témy.
Ministerstvo školstva, Ministerstvo zdravotníctva a Ministerstvo športu pokračujú s projektom Každé dieťa má právo vyrastať zdravo. Na prvom verejnom rodičovskom stretnutí ministerka zdravotníctva Danica Grujičičová a minister športu Zoran Gajič vyhlásili, že v rámci tohto projektu sa budú konať systematické preventívne a športovo-zdravotné prehliadky, ktoré podstúpi asi 3500 detí z celého Srbska. Do projektu je zapojených 76 domov zdravia. Cieľom projektu je okrem zisťovania všeobecného zdravotného stavu preveriť aj zdravotné spôsobilosti detí pre účasť v školskom športe. Do projektu je zapojená aj základná škola 23. októbra z Golubiniec. Dnes sa zaznamenáva Európsky deň boja proti obchodovaniu s ľuďmi. Červený kríž Stará Pazova pri tej príležitosti organizoval prednášku pre prvákov a tretiakov zo strednej ekonomickej školy Vuk Karadžič v Starej Pazove. Na prednáške, ktorú viedla Jelena Kovačevičová z Červeného kríža, sa mládež oboznámila s novými formami obchodovania s ľuďmi a dozvedeli sa, kto sa môže stať obeťou. Jednou kategóriou je sexuálne vykorisťovanie, ďalšou pracovné vykorisťovanie, no existujú aj iné skupiny. Tento deň sa v Európe zaznamenáva od roku 2007. Cyklus koncertov vážnej hudby, ktoré organizuje Stredisko kultúry Stará Pazova v spolupráci s Ľubinkom Lazičom, pokračuje a to v piatok vystúpením kvarteta kontrabasov Basso Negro. Kvarteto vzniklo v roku 2007 a členmi sú Veľko Belevič, Ľubinko Lazič, Sláven, Turuskovič a Predrag Vujovič. Kvarteto vystupovalo po Čiernej hore v Novom Sade, Belehrade, Nemecku či Belgicku. Koncert sa v piatok bude konať o 20. hodine v Slovenskej evanjelickej cirkvi a vstup je voľný. V Dome kultúry v Novej Pazove sa v piatok bude premietať dokumentárny film Magičný svet Vlacha ako prvá epizóda zo seriálu Počudište. Ide o film o svete mýtov, legend a národných obyčajov, ktorého autormi sú vizuálna umelkyňa Andela Dermanovičová z Novej Pazovy a etnológ Aleksandar Repedžič. Združenie výtvarných umelcov Stará Pazova v piatok organizuje výstavu umeleckých diel, ktoré vznikli na 12. výtvarnom tábore, ktorý sa konal začiatkom septembra. Práce budú vystavené v predsále divadla v Starej Pazove od 19. hodiny. Vstup je bezplatný a všetci ste pozvaní. Keď sa v Starej Pazove povie šport, mnohým ako prvé na um prídu volejbalistky. Aktuálne šampiónky sú veľmi úspešné tohto roku súťažia aj v rámci Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska a zatiaľ v rámci tejto súťaže odohrali dva zápasy, obidva vyhrali. Minulú kapitánku Izidoru Kockarevičovú vystriedala kolegyňa Milica Medved, ktorá sa volejbalu venuje od 7 rokov. Tohto roku ženský volejbalový klub Jednota je obohatený o 3 nové hráčky zo susedného klubu Omladinac. Aj keď na hráčky čaká ešte mnoho výziev a zápasov, hneď v úvode súťažnej sezóny si veria a dúfajú v maximálne víťazstvo. V organizácii Vspieračského zväzu Srbska v Sombore sa 15. októbra konali majstrovstvá Republiky Srbska pre ženy seniorky v olympijskom vspieraní. Na tejto súťaži sa zúčastnil aj Vspieračský klub Jednota Stará Pazova a získal pekné výsledky. V kategórii do 76 kg Želmíra Mikľanová získala druhé miesto, striebornú medailu a titul vicešampiónky Srbska pre ženy seniorky za rok 2023. V kategórii do 81 kg Radmila Velčesky získala druhé miesto, striebornú medailu a titul vicešampiónky Srbska pre ženy seniorky za rok 2023. Štvrtok teplejší než dnešok, zajtra bude na teplomery od 16 až do príjemných 24 stupňov bude polooblačno, síce viac oblakov a menej slnka, ale teplejšie, mierny vietor pocítime z južnej strany. Dve pekné mužské mená na záver. Dnes vo Vojvodine meniny oslavuje Lukáš, zajtra Kristián. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.